Tak dnes si chcem povedať o pár typoch, ako prestať prokrastinovať, aby bol tvoj život produktívnejší a aby si dosahoval ciele a aby si jednoducho nestrácal čas. Pretože život je len jeden. Možno. To nikto nevie. Takže tu sú tie tipy. No. Stanov si ciele. Stanov si ich ale tak, aby boli merateľné a konkrétne. To znamená, že tam potrebuje byť za tým nejaký výsledok. Ráno, keď začni s tou najťažšou úlohou, pretože pokiaľ ju budeš odkladať na neskôr, nie len to, že ťa vlastne dá pod tlak a do stresu, ale v princípe to najdôležitejšie, čo máš urobiť, neurobíš. Stále si budeš vymýšľať len nejaké čiastkové úlohy, ktoré možno ani nepotrebuješ robiť. No, to ako na home office, keď jedna vec je, že áno, možno niekto spraví viac, ale často je to aj tak, že ťa rušia niektoré elementy doma. Čiže idem niečo urobiť. Idem dať oprať. Toto ešte upracem, len aby si odkladal pracovnú úlohu. Takže tak. Ďalší tip. Rob si pravidelné prestávky a môže to byť napríklad približne každých 25 minút, pretože to je približný čas koncentrácie, kedy sme naozaj plne sústredení a potom začne výkonnosť a produktivita klesať. Čiže stačí si spraviť kratučku prestávku, aspoň na chvíľku, a potom sa znovu sústrediť naplno. Samozrejme, niekto to dokáže lepšie, niekto sa dokáže sústrediť aj 40 minút, ale kto nie, tak si to potrebuje takýmto nejakým spôsobom nastaviť. No a jeden taký účinný tip je, tak nastav si budík, aby si sa nezabudol. Ďalej, zbav sa rušivých elementov a faktorov okolo. Takže samozrejme, vypnúť všetky notifikácie, instagramové lajky a tak ďalej, len aby si minimalizoval rušivé elementy, ktoré máš okolo. Takisto na počítači vypni si notifikácie. Viem, že je to možno niekedy praktickejšie, ale z dlhodobého hľadiska ťa to odvádza od pozornosti, koncentrácie a dosahovania svojich cieľov a plnenia úloh. Ideme ďalej. Praktizuj mindfulness. Takže žij v prítomnosti, v prítomnom okamihu. A k tomu práve pomáha extrémne prechádzka v lese a bytie sám so sebou, pokiaľ sa nesocializuješ a nie si s ostatnými. Ale treba si nájsť aj chvíľočku pre seba, samozrejme. Tak, každý deň si nastav denné rituály a aj časové bloky, kedy máš najlepšiu produktivitu. Nebudem hovoriť o tom, kedy je to všeobecne. Myslím si, že asi každý to má individuálne, takže sa zariaď podľa seba, odsleduj si to, no a vtedy rob veci, kedy ti idú. No, napríklad mne, ale ráno, keď sa zobudím, prichádza veľmi veľa nápadov a napriek tomu, že sa možno odporúča hneď po zobudení ísť do hladiny alfa a meditovať, tak ja to často spravím, takže naozaj si začnem písať nápady, pracovať na niečom, lebo mi to vtedy ide veľmi rýchlo a veľmi ľahko. No a potom začínam s ďalšími rituálmi, praktikami, štandardnými. Každý ich má iné, takže sám si to vyhodnoť a odsleduj si to. No, čo je dôležité, jeden z tých veľmi dôležitých zvykov, a to platí pre všetkých, jednoducho pravidelný pohyb ráno. Nie je tým myslené, že musíš ísť rovno behať hodinu niekam von, alebo sa trápiť vo fitku, alebo ísť na nejakú hodinu jogy, alebo čohokoľvek. Stačí, keď ráno sa ponaťahuješ, aspoň doma, 10-15 minút
a jednoducho to telo sa ti odmení. Odmení sa ti mysel a pokoj v duši na celý deň. Je to úplne niečo iné. Takže vyskúšaj. No a ďalej. Čo je dôležité? Udržovať si čisté prostredie okolo seba, poriadoček. Takže minimalizmus a produktivita idú ruka v ruke. No a ešte posledný tip. Predstav si, ako dosahuješ svoj cieľ, a ako sa už splnil, ako sa pri tom cítiš, aby si sa namotivoval na to, aby si začal robiť tie kroky preto a prestal odkladať a stále nechávať veci na zajtra. Takže držím palce.